Nedáme miliard? Pokojne aj oprachy, ak mi požičiaš. Nezberiem Šimona do práce. A mne by sa zišlo vedieť, ako pretočiť tachometer. Prečo Jozef netrávi viac času s Adamom? Čo mu v tom bráni? Toto všetko ti raz bude patriť. Adam potrebuje pri sebe niekoho múdreho. To by som mohol ja. Som tvoj otec. Ukážem ti, že čo ako. Sranda, nie? Nebude ma poučovať nejaký sopliak. Ten nejaký sopliak je tvoj syn. Doma mu poriadne vyplaknem žalúdok, že ani vlastná matka nespozná. Je ti to jasné? Šťastný versus šťastný. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.